Minulý týždeň v piatok si dali zraz na námestí Svätého Egídia v Poprade športuchtivé rodiny, ktoré zabojovali o titul tej najšportovejšej v obľúbenej súťaži Mama, tato, športujte s nami. Poďte sa s nami pozrieť na to, ako to celé dopadlo. Po dvoch rokoch radnica opäť oprášila aj tradíciu súťaží pre celé rodiny s názvom Mama, tato, športujte s nami. Na námestí Svätého Egídia si netradičné disciplíny vyskúšalo minulý týždeň v piatok 13 rodinných kolektívov. Prešli si tri disciplíny. Jednou bolo športovanie, druhou bolo budovanie domčeka, aby rodinky mali kde bývať, a treťou boli domáce práce v tomto našom domčeku. Celkovo sa v týchto tematických okruhoch zastavili všetci až pri 5 stanovištiach. Na organizácii sa opäť podielalo Centrum voľného času, ale okrem hodnotných cien priložili ruku k dielu aj partneri a sponzori podujatia. Máme úplne úžasné rodiny, pretože naozaj aj oteckovia, aj mamičky, babičky, ale hlavne decká sú úplne skvelé, pomáhajú a je to krásne. Naozaj išlo im to všetkým od ruky a s úsmevom na tvári ešte lepšie. Bola to krásna spolupráca rodinných generácií. Náhodou sme išli okolo na bicykloch a zastavili sme sa, pozreli sme sa, že čo tu je, že Eliáško, a prišli sme sa tuto si zasúťažiť. Bolo to milé, náročné, sem tam, ale dobre. Bolo to super, bola to zabava. S ockom a mamkou som si presasúťažila. Odmenený za snahu bol každý. Ak už nie cenami, tak určite skvelým zážitkom. Na treťom mieste sa umiestnili Šterbákovci, strieborný stupienok obsadili Kubesovci a trofej o najšportovejšiu rodinu mesta si odniesli Kunovci.